No takže ľudia, ja vás vítam u nového videa. No a dneska som si tu pripravil pre vás takú špecialitku. Budeme tu s mojím kamošom Tomáškem. Sme po tréningu, sme spotení, to vidíte. Budeme vyrábať sliz. Na sliz potrebujeme pšeničnú múku, celozrnnú alebo hociakú, pervol, hociaký prášok na praní a sódu bikarbonu, misky a lyžičku. Môžeme Aby sme to paličku mohli zamíšať. a s týmto to budeme kontrolovať. Takže prvá, co dáme, on sa v tom vyzná. Mydlo. Mydlo? No. Toto? Aha. Koľko? Púlku. Stačí? Nalejeme tam. Áno. Potom múku. Počkaj, ešte on si dá. Alebo víš to, budeme to robiť v jednej miske. Múku? Bude stačiť toľko málo? Ešte trošku. Ešte trošku. Či sa nám podarí. Mm. Stačí? Múku. Potom sódu. Koľko? Jak to chceš mať husté? Úplne. Tak 10 lyžiček čajových. A keď veľkých, no tak iba 5. Si istý? Mhm. Robil si to? Teda 8 lyžiček si daj, radšej. Koľko? Máš 4. Ja dám 5 a uvidíme. Donesieš mi prosím ťa ešte jednu lyžičku? Malú. Pomíšame. Ešte by sem dal, podľa mňa. Ešte tam dáme. A dáme to aj potom zmrznúť? Áno, trošku. Ešte trošku. Ešte. Daj ich 8, tak stačí. Dobre, stačí. Počkaj, to musíme vybrať. Pomiešame. Dobre, vypadá. Ešte míšaj. Nejde tam aj na holení také, niečo? Jo. Mám donést? No, to ja donesem. Ty môžeš miešať. Ja. Kde máme? Kde máš to, s čím si holíš nohy? No, to tam musíme dať. A penu na holení. Už sme zabudli, No. že to má. Stačí? Ešte. Počkaj. Po porádku ideme. A na koľko to dáme do chladničky? Na pol hodinu. Do chladničky môže? Aha. Keď do mrazáku, tak na 15 minút. Ty si to robíš kde? Ja si to robím v chladničke. A ešte sódu bikarbonu sme zabudli. Skoro. Jednu? Aha. A
Alebo 2. A Stačí. Je. proč ten telefon tak na nás čumí? Co tak čumíte, lidi? To koukáte, že robím slíz ženu? A čo to spapkáme? O, je to bydlové. Ešte trošku múky skús. Už iba 2 lyžičky. Bum. Bum, zamíšame. Toto bude lidi mega husté. My sme išli tak po neporádku, že Tome, No, taký neporádny, že? no. Ešte jednu lyžičku sódy. Ja by som tam trošku dal toho pervolu. No dajme. To chceš nie také vícej vodičkové. Ja to chcem mať voňavé hlavne. A že to slíz není o vôni, ale o maslaní. Nemusíme kupovať slizy. Hej, tej múky tam dáme ešte vícej. Čo? Áno? Aha, A pridáme tam aj to. dobre. Aby to nebolo až moc málo husté. Keď tam chceš ešte pridať ten pervol, tak ďalších 5 lyžiček tam daj. Sú takí blázení, že to ne. Jej. Bude to husté. Jak ho. No. Jak ho. Jak. Mám ešte dobré. Jej. Tak si daj sluchátka, už ich nebude. No. Ešte pervol dáme, aby to Tomáškovi voňalo. Tak. Pane šéfíku. Voní. Vypadá to dobre, No. By som toto spapkal. jak kaša nejaká hrachová. Ešte párečky tam nakrájame a slíz bude hotový. No. No. A ešte penu na holení tam pridáme, aby sa nereklo. Ľudia si to už ani nepamatajú, že? Čo sme No. tam všetko dali. A vy si to pamätáte? My vám to ešte zopakujeme, ľudia, nebojte sa, že to má. Jo, lebo my sme bossy, proste, že? Víš, my nechceme, aby sa na nás povídalo. Ale hlavne to neríkajte našim pani učiteľkám, že? No, vôbec. Ne. To by sme moc rádi nebyli. No. Keby si to kúkli. Ale ne naše pani učiteľky. Žiadne pani učiteľky. No. My máme hrozne moc rádi naše pani učiteľky, že to my. Ja nechceme, aby sa zhrozili. Že? Dobre? Aha. Jo. Ukážeme vám to. Ešte sódu. No už ne. A včil to dáme na koľko do chladničky? Na půl hodiny. Na půl hodiny do chladničky, ľudia. Počujete? Ne. Není tam miesto. Je? Tak a to je konec tohoto videa. Asi. Počkajte. Keď Tomášek ešte niečo nechce povídať. A
Dáme to do chladničky a čaute. Čaute! Potom natočíme ešte taký dielik. To zostrihneme, ne zostrihneme, ale natočíme samostatné video, ako to vyzeralo. Takže čau, vidíme sa, čaute.